Neúspešne žiadajú mesto, aby k bytovke dokončilo aj terasy. Tu mali byť schodišťa, ktoré mali teda končiť až v týchto priestoroch. Je presvedčený, že sa v cele ocitol neprávom. Bardejové sa zatvára kvôli tomu, že človek prerába dom. Firma im nedostávala dom, na súde ale skončili ako obžalovaní. Znalec nám povedal, že je dom postavený na 52% a že sú tu značné nedorobky a vady. Ak sa neviete doklopať spravodlivosti, je tu pre vás Občan za dverami. V nedeľu popoludní na Jednotke.